Budeme v rokovaní, prerokovávame zmenu sadzobníka minimálnych cien nájomného. Nech sa páči, ešte je k tomu diskusia, takže je ešte niekto do diskusie? Ja si myslím, že môjho pohľadu je to tak, tí ľudia, čo sa týka zdravotného strediska, aj keď prídu tu pre nám, však robia služby pre našich občanov. A vy, keď sa zvýši toto nájomné o toľko, no tá istota nám buď po súdne utieka stať asi. No však ten, aj keď príde tu predávať tá spolka, alebo čo to v tej hospičke tu predáva, a ona čo nám, pán Kúžio, ktorá však tu, a ona tu celý deň bude na tej sebi, nie zároveň po hviaké koruny. Ďakujem. Ešte niekto? Môžem ukončiť diskusiu? Dávam hlasovať, kto je za návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo schváľuje zmenu sadzobníka minimálnych cien nájomného za prenájom majetku obce Lendak a prenájom priestorov majetku obce Lendak podľa predloženého návrhu. Kto je za? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kto sa zdržal? 7. 6. 6. Kto sa zdržal? 1, 2. Kto je proti? 1, 2. 11, 10? Áno. A Becker sa odhodnil. Dobre, ďakujem. Ďalší bod programu. Zmluva o najmä pozemku medzi obcou Lendak a pozemkovým urbánskym spoločenstvom. Tam ide o vlastne prístupovú cestu na cintorín, tu vlastne ku tej časti, ktorú sme teraz vlastne pripravili na pokovávanie, na nové hrobové miesta. Jedná sa o pozemky za cintorínom. To je vlastne, keď zoberiete po tej asfaltke, keď to budete pokračovať, tak kto by to nevedel, ako sú Halčinovci od Petrusky, tak vlastne poza cintorín to je ku tejto nájomnej zmluve. Sú nejaké pripomienky? Chcete sa niečo opýtať? Nikto. Môžem dať hlasovať? Návrh uznesenia. Návrh uznesenia obecného zastupiteľstva schváľuje zmluvu o najmä pozemkov parcelné číslo katastra nehnuteľnosti E číslo 1060/2 o výmere 480 m² medzi obcou Lendak a pozemkovým urbánskym spoločenstvom Lendak. Odplata 1 euro za rok. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ďalším bodom je prenájom pozemku pre Luciu Majerčakov pre obytom Lendak Poľná 5. Návrh, to sme vlastne minule schválili zámer, takže dneska je návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo schváľuje v zmysle ustanovenia paragrafu 9a odsek 9 písmeno c zákona číslo 138/91 zbierky o majetku obci v znení neskôrších predpisov prenájom časti pozemku katastra nehnuteľnosti C701/2 o výmere 72 m² z dôvodu hodného úspitného zreteľa pre Luciu Majerčakovú trval bytom Poľná 5 05907 Lendak za cenu podľa sadzobníka minimálnych cien, ktorý je prílohou k zásadám obchodu s majetkom obce Lendak. Osobitný zriadeľ, žiadateľka zriadzuje z nehnuteľnosti, ktorej je vlastničkou pizzeriu a predmetnú časť pozemku požaduje prenajať obce za účelom skvalitnenia možnosti parkovania v lokalite. Minulo sme to skvalovali tým, čo sme určovali osobitný zriadeľ. A teraz sa už schváľuje nájom. K tejto časti, alebo k tomuto bodu, je nejaký, chce sa niekto niečo opýtať? Ja sa chcem len vyjadriť, že ja to nepovažujem za ten osobitný zriadeľ, preto sa zdržím. Dobre, v poriadku, je to tvoj názor. Môžem dávať hlasovať, tak dávam hlasovať, kto je za návrh uznesenia, ako som ho prečítal. Ďakujem, zdržal sa niekto? Je niekto proti? Ja som len pre sebe dal urobiť výpis, ale tu už je, poviem, že už niečo sa pomenilo. Dobre. Takže ja mám vyčerpané všetko. Ďakujem. Ja mám ešte, môžeme pokračovať. Pravda, že? Teda bol dokument schválený, sadzobník minimálnych cien na nájom. Podal návrh s tým, že teda položka pre nájom Kina Korál, aby ostala, alebo dávam návrh, aby ostala v starom znení s tým, že teda organizácie pôsobiace
obci Lendák, ako je Želenské spoločnosť Urban a všetky ďalšie, budú mať nájom 0. Hej, pri prenajme, pri rôznych odôvodnenie z mojej strany. Ide o to, že v podstate pokiaľ si prenajme nejaký podnikateľ, prepoč na meter štvorcový je 50 centov. Pokiaľ, čo sa týka príjmu, mal by byť väčší príjm a o to väčšie vybavenie môžeme poskytnúť organizáciám, ako je súbor a podobné, ktoré tam tiež fungujú. Takže navrhuješ, aby... Navrhujem, aby v bode 4 výška nájom za príležitostný nájom obecných nebytových priestorov, poradové číslo 3, púd, želiak, alebo tam len odpočujeme. Presne chcem kino Goral, aby ostalo v pôvodnom znení, to znamená 100 eur na 4 hodiny, alebo to je od 8 do 12, alebo od 12 do 16, alebo na celý deň 150 eur na 8 hodín. S tým, že organizácie pôsobiace obci Lendák majú nájom gratis, lebo sú stretnutia občanov, kde teda pýtať nájom je. A hovorím, v Kine Gora pôsobia organizácie, jak som spomínal, aj sa tam cvičia podobné. To znamená, toto by malo vykryť ďalšie upratovanie, alebo keď budeme chcieť niečo zlepšiť, lebo ten príjem automaticky by to malo zvýšiť. To znamená, že z tvojej strany je teraz návrh uznesenia, povedz, návrh uznesenia. Výška nájomného za príležitostný nájom obecných nebytových priestorov, konkrétne Kino Goral, diktujem 100 eur za 4 hodiny od 8 do 12, alebo od 12 do 16, pod číslo 2 Kino Goral 150 eur za 8 hodín. S dodatkom organizácie pôsobiace v obci Lendák budú mať nájom. Treba tam dať, že budú mať sľavu 100%, nemôže byť, že dve ceny, taká cena a nula, ale v nejakých dôvodoch je zľava, tá sa môže dávať. A treba, lebo môže nás to priviesť do problému, poznám staré prípady. Zľavu 100%, tak to treba formovať. A tým pádom máme nejaký príjem, hovorím, na skvalitnenie fungovania organizácií, ktoré priamo tu nás sú v obci. Chcem povedať, ja k tomu niečo. Ja by som možno mal kedy zahlasovať za tento, ale nebudem hlasovať za návrh, pretože nebudem mať ani taký príjem. Nepôjde tu nikto, ja by som na tom získal osobný pohľad, pretože pôjdu ku mne. Ale pravím, obec na tom stráti. Takže toto je môj, radšej nech máme menej, ako nebudeme mať nič ako obec. Taký je môj názor. Pokiaľ budeme chcieť Kino Gora vyzerať, by som povedal, skvalitňovať, lebo všetko stárne, tam bude prvá financie. Ja som proti tomu, aby tie financie išli zase do obecného. Nech jednoducho si to na to zarobí. A zase je nekorektné pýtať súboristov. Dajte nám, lebo ideme niečo práva, ale niečo podobné, hej. Niekto príde z nejakých zdrojov, ale z obecných, ale nie ani... Som za, aby sme našli organizáciám dali tú 100% zľavu. Ale aby sme zvýšili na takú čiastku tým predajcom, uvidíme, že dopadne to zle. Hovoríš niečo, čo môže byť, hej, a nemusí byť, čiže, neviem, to je môj návrh. Súčasná cena je 6,30 na hodinu, či? 6,70. 6,70 na hodinu. A tam ešte vystavuje jeden problém, že ako by to bolo potom Kino Goral ako celé kino, ale tá predsie. Tam musí vždy celé kino, tam dva, ja neviem, či tak, keď sa tak jednoducho si to musia medzi sebou podíliť, alebo čo. Ale napríklad jedna tam podnikateľka chodí a ona nie má celé kino, má ale tú chodničku. Ako keď sme už takí spravodliví, tak? Dajme, nadrúme sumy. Nastupujú. Ale to je také diskutabilné, prečo chodničku máme nikomu prenajímať, keď príde ďalší subjekt, tak cez chodbičku bude blokovaný vstup do celého Kina Goral, ktorý teda bude mať prenajatý, hej, čiže tam neviem ako... Je to už nejaký systém, hej, že takto chodíme v stredu treba, hej, a tým prenajatým ostatným vedem, hej, tým prenajatým stredu. Ja si myslím, že nezdržujeme, to je určitý návrh, dajme hlasovať, ak to prejde, potom sa budeme baviť o tom, že to sú zvyško a ďalšie veci. Len krátko v diskusii som chcel upozorniť Jana Vidu, že vravel, že pôjdu ku mne, no tak treba dbať na to, že tvoja nájomná zmluva je taká, že ty tam nemôžeš predávať. Á, môže. No, so súhlasom obecného zastupiteľstva. Mám. Nemáš. Zastupiteľstva. Mám. Ja mám dodatok. No ale
Jak to? Kde to je? Nikde nie je zverejnené, veď. Jano, veď. Starosta. My máme nájšte vzmluvy. Môžem? Jano. Veď všetko, zmluvu plus dodatky sme dostali. Tak to mal prebohu vzmluvu na čo, aj na to som mal. Aj na to som mal, aj na to mal súhlas. Prečo to nie je zverejnené? Prečo nás uvádzate do omylu alebo do neinformovanosti? Jano, ty sa uvádzaš sám do omylu. Ty niečo hľadaš, čo na internete je a potom sa pýtaš, že kde to je. Ty hneď vidíš za tým, jednoducho, tá zmluva bola dávno, kedy bol ten dodatok podpísaný, dokonca aj tá plechová skriňa, ktorá tam bola, aj toto bolo odsúhlasené. Jano, že si to ty neodsúhlasil, to neznamená, že to neodsúhlasilo zastupiteľstvo predtým. Ja neviem, že ja musím odsúhlasiť, ale ja keď som povedal kompletné dokumenty, ktoré boli k dispozícii, keď sme preberali... aj toto si mám, ja všetko si mám. Nebol... Všetko si mám, Jano. No tak poprosím pracovníka obecného úradu, aby nám na obecnej stránke našiel túto prílohu, kde tamto povolenie zastupiteľstva je. Prosím, daj 2 minúty prestávku a hneď sa presvedčíme. Poznáš predpisy alebo nepoznáš predpisy? Keď ich nepoznáš, tak nezdržuj tu nám. Keď bolo niečo schválené pred rokom 2011-2010, tak to nemuselo byť tam uverejnené. Jano, toto nevieš takú základnú vec, ale toto je tu, na úrade, to má on. To nie je schované ani v trezore, ani nikde inde. Môžeš kedykoľvek pozrieť. To znamená, že to je celá moja odpoveď. Je tu návrh Ondreja. Pripravíš potom ešte ten návrh uznesenia, lebo že by bol dobrý. Kto je za ten návrh, ktorý doplnil Ondrej? Kto je za? 1, 2, 3. Kto sa zdržal? No, nepršiel. Je to návrh, že ostalo. Ja sa ešte k tomu spýtam, čiže podľa schváleného predchádzajúceho návrhu tie organizácie majú... Nikdy sme od nich nepýtali peniaze. Ale nemáme... Mali by sme teraz nový návrh dať, že... Ja keď môžem ako povedať, bolo to tak, aj v predovších zásadách bolo, že na komerčné a nekomerčné účely. Týmto bolo to znamená, že pokiaľ to bolo na komerčné účely, že tam niekto... bolo to v tom sadzovníku predošlom. Že na komerčné účely. Tam bolo, ako na celkom na konci to bolo dané. To znamená, keď by... Nemali by tu našich domácich ľudí pýtať teraz súboristov 7 eur za... Ale teda... No, ale to je dobrý, ak hovorím, že to bolo skúšené, ale to ďalšie organizácie, ktoré tu fungujú. Lenže jednoznačne tá kinosála tým starnutím a tým prevádzkovaním... Dobre, dáme na návrh, aby sme tým našim... Nepoškodili? ...organizáciám dali 100% zľadu. Tak, co by tým uznesením môžem. Tak, iné koľa. Čiže dobre, to znamená, že dávam hlasovať za návrh Jana Vidu. Kto je za? Ďakujem. Dobre. Program mám vyčerpaný. Ďakujem veľmi pekne, majte sa pekne, šťastlivo domov. Ja sa vám ja si myslím, že prídem jednoducho.